Komisia pre rozvoj vzdelávania a kultúry obce Kalná nad Hronom v spolupráci s materskou a základnou školou v Kalnej nad Hronom zorganizovali oslavu Dňa Matiek. Na podujatí, ktoré sa konalo 12. mája 2024 v miestnej kultúrno-spoločenskej sále, deti prítomným hosťom predstavili svoje bohaté kultúrne pásmo. V prvom rade som veľmi vďačný, že sa nám podarilo vôbec zorganizovať takýto krásny tradičný deň Matiek, ktorý sme mohli dnes zažiť spolu. Vystúpilo veľmi veľa detičiek, za čo im skutočne veľmi pekne úprimne ďakujem. Za týmto všetkým bolo samozrejme veľmi veľa roboty. Pani učiteľky s nimi trénovali dlhý čas a takisto aj im patrí veľká vďaka. My rodičia sme mohli vidieť naše detičky takto vystupovať, no bolo to vážne veľmi krásne a na budúce odporúčam, kto môže a bude mať čas, určite prísť. Vážne úžasné podujatie. Veľmi rád by som poprial, alebo hlavne poďakoval všetkým našim maminkám za to, čo všetko pre nás robia každým jedným dňom, čo všetko pre nás robili, keď nás vychovávali, koľko hodín a skutočne strašne veľa stráveného času strávili s nami na to, aby sme boli takými ľuďmi, akými sme dnes. Ďakujeme veľmi krásne, že nás robíte lepšími ľuďmi. Ďakujem veľmi pekne. Program sa mi veľmi páčil, bol naozaj pestrý a bohatý. Bolo tam vlastne z každého rožku trošku, bol tam spev, tanec, hudobné nástroje a som naozaj vďačná, že si pani učiteľky našli čas a pripravili tento krásny program s deťmi. Tak všetkým mamičkám prajem len to najlepšie, je naozaj krásne byť mamou a verím, že si ten program naozaj užili. Program bol krásny. Detičky boli úžasné, užili sme si vystúpenie. Určite, deti sa krásne nacvičili, bolo to parádne. Tešíme sa na každé jedno vystúpenie, ktoré je každý rok v Kalnej a je vždy nádherné. Tak ako tento rok, tak po každý rok. Nech táto tradícia aj naďalej pokračuje. Ty si naše slniečko, srdiečka nám hreje. Napečieme buchty sladké, keď si už napiekla a sa nevydáme, šepce popredáme. Moja mala radšej špenát, ale s vajíčkom to by nerad. Keď sa nám oči potichu spoja, keď budeš sa ty moje brat a budeš čekať, mamička moja, vždycky ťa bude milovať. Druhá rúža sa usmeje. Užite si od nich prianie, spev, básničky, tancovanie. Pre mamičku moju milú, ktorá je mám, kým som sem prišla z ďalekého poľa. Hádať sa so mnou nechceš. Rozlúkaš mi každú ránku, pri futbale stráži dobrá. Hovoríš mi moje zlatko a koláče robíš sladko. Dva veľké bosky od mami. Čo všetko deťom šťastiu stačí? Dáme si lepší svet, nech patrí nám.
nikdy smutno nie je. Rozjasní u nás deň, s úsmevom mamička, v maminom objati, strásne mi celý svet. Ona ma s láskou vychovala, za to jej veľmi ďakujem. Že si šťastná a bude život krásny. Nič nie je lepšie, nič nie je lepšie, nič nie je lepšie, než tráviť s tebou čas. Vyjadriť, aké sú pre nás mami dôležité. Krásny zvyšok dňa a dovidenia.